Keď sa povie medveď, málo kto si predstaví niečo takéto. Ale skôr toto. Divoké zviera, ktoré ťa chce zabiť. Nemaj strach, dnes som tu na to, aby som ti povedal, ako prežiť útok medveďa. Stále častejšie vidíš titulky, že medveď sa objavil v obci, medveď prebehol cez cestu, alebo medveď na kúpalisku. A ty si povieš, čo ak ho fakt stretnem? Tak poďme si povedať, čo robiť a hlavne čo nerobiť, keď stretneš medveďa hnedého, jediného medveďa, ktorý žije na Slovensku. Bez paniky, senzácií, reálne a hlavne, aby si sa dostal celý domov. Medveď hnedý je pôvodným obyvateľom slovenských hôr. Najviac sa vyskytuje v Karpatskej oblasti, ale nie je to len sever a stred Slovenska, ako sa často hovorí. Nízke Tatry, západné Tatry, Podana, Slovenský raj, Stolické vrchy, Veporské vrchy a áno, aj na juhu Banskej Bystrici, okolí Zvolená, Krupiny a Detvy. Dokonca aj na západnom Slovensku v pohorí Tribeč. Medveď nepozná hranice chotárov, ak je tam jedlo a pokoj, ide. Medvede sú aktívne najmä ráno a podvečer, od marca do novembra, pokým nezalezú do brlohu. A tu ťa zastavím. Daj odber, lebo 97% ľudí ho nedalo. Daj odber. Ďakujem. Čau. Pozor, v máji a júni, vtedy práve majú medvede ruju. Teda obdobie párenia, vtedy samci sú viacej v pohybe, lebo naháňajú sami. Môžu byť nervóznejší, agresívnejší, hlavne ak narazia na iného medveďa alebo práve na teba. Okrem toho, ak medveď nájde potravu v okolí ľudí, to sú nejaké kontajnery, záhrady alebo lesné plodiny, môže sa objavovať čoraz častejšie v blízkosti ľudí. Môže sa častejšie objavovať cez deň, preto sú strety čoraz častejšie aj mimo divočiny. Najlepšie, čo môžeš spraviť, je prevencia a tam platí prvé pravidlo. Najlepší stret s medveďom je ten, ktorý sa vôbec nestane. Teraz si dám pár rád na takú prevenciu. Nechoď sám, skupina je určite hlučnejšia, ale ak by sa už niečo stalo, tak máte väčšiu šancu, že môže niekto ohlásiť pomoc. Hovorte nahlas, pískaj, spievajte si kľudne. Medveď sa ti radšej vyhne. Nenies si svoje jedlo na vonku, ktoré silno vonia, to už sú nejaké konzervy rybacie alebo nejaký zvyšok klobásy. Mohol by to medveď ucítiť. Používaj medvedie roľničky alebo si daj niečo cinkavé na batoh. A hlavne maj so sebou sprej na medvede. Sprej je prevencia, ktorá môže v danej situácii rozhodnúť. A čo robiť, keď už ho stretneš? Tak a teraz to prišlo. Vidíš ho 30 metrov od teba niekde na lúke, jak som ja. Stop! Nekrič, neutekaj a nechoď k nemu ani kvôli fotke. Zastaň, začni hovoriť mäkkým hlasom, nie agresívne. Ustupuj od neho pomaličky čelom k nemu alebo bokom, ale určite nie chrbtom. Ak len stojí a pozoruje, tak chce ti povedať, aby si ustúpil. Ak hrabe, funí a klepe zubami, tak to ti chce dať najavo, že ťa varuje. Ak sa rozbehne a zastaví sa, tak je to falošný výpad. Ak sa postaví na zadné nohy, neboj sa. To nie je príprava na útok, len si ťa obzerá. Medveď má totiž to horší zrak a týmto gestom chce lepšie zachytiť tvoj pach a zistiť, kto vlastne si. V tejto chvíli platí: neprovokuj, nerob prudké pohyby, ustupuj pomaly a priprav si sprej. A teraz poďme k spreju na medvede. Sprej na medvede účinná obrana len v tej chvíli, ak ho vieš rýchlo a správne použiť. Tak poďme pekne po poriadku. Ako a kde ho nosiť? Sprej musíš mať vždy okamžite dostupný, lebo medveď nebude čakať na teba, kým si ho vytiahneš z batohu. Najlepšie miesto, kde si ho môžeš dať, je na opasku, v púzdre, vpredu a určite nie vzadu, alebo na ramennom popruhu batohu, prípadne na mole veste. Ešte raz opakujem, určite nie v batohu, ani nie v postrannom vrecku, kde máš cez neho bundu. Trénuj si vytiahnutie na slepo. Tak ako sa učí tasenie zbrane alebo obušku. Ak medveď sa k tebe približuje a vidíš, že už sa blíži ku konfliktu, tak postupuj presne takto. Chyť sprej, odísť poistku, väčšinou je to plastová páčka alebo spona. Zamier mierne šikmo dole, nepriamo do očí, ale pred medveďa. Medzi neho a teba. Počkaj, kým je medveď vo vzdialenosti 8 až 10 metrov od teba. Stlač a drž na 1 až 2 sekundy. Tým vlastne vytvoríš taký široký oblak, ktorý sa bude vznášať medzi vami. Ak sa medveď otočí alebo sa otáča bokom, tak ustupuj pomaly. Nevrč, neotáča sa chrbtom a nerozbehni sa. Sprej ťa ochráni, ale nie je to teleport ani instantné riešenie. Sprej na medvede obsahuje silný extrakt z čili papričiek, ktorý dráždi oči, nos a dýchacie cesty. U medveďa spôsobí dočasné oslepenie a stratu čuchu, čo je jeho hlavný navigačný nástroj. Medveď stratí orientáciu, zlakne sa zvyčajne, otočí sa a odíde. Až 95% prípadov útoku sa sprejom úspešne zastaví. Najčastejšie chyby, ktoré ľudia robia, tak v prvom rade je to, čo stále opakujem, že majú ten sprej v batohu, že ho nemajú rýchlo k dispozícii, lebo ak ho máš niekde v batohu, tak ho nestihneš v takej rýchlosti použiť, ako by si chcel. Ľudia ho neodistia vopred a vtedy prichádza panika a stres. A priestor na chyby. Striekanie z príliš malej vzdialenosti. Keď to striekáš, tak ten oblák môže zasiahnuť aj teba a tým pádom budeš mať ten sprej v očiach aj v nose. To asi v ten moment nechceš riešiť. Ako ďalšia chyba je mierenie do očí medveďa.
Efekt je v tomto prípade slabší, lebo ty potrebuješ spraviť taký ten oblak medzi tebou a tým medveďom. O mnoho lepšie je, keď mu mieríš na ten ňufák. Takže šikmo dole, nie priamo do očí. Teraz sa dostávame k tomu mýtu, že liez na strom. Aj keď medveď nevyzerá ako dobrý lezec, tak by ťa prekvapil na tom strome. A už aj keby sa ti podarilo na ten strom vyliesť, tak je to len pasca, z ktorej vlastne nemáš kam ísť. Je to taká slepá ulička v divočine. Takže si zapamätaj, strom neúk. A ako poslednú radu, čo by som ti dal, a teraz rýchle oznám pre Nitru a okolie, 1. a 2. augusta, čo je vlastne piatok a sobota, na predajni Varag od Nitre, Bratislavská 21, bude 10% zľava na všetko, takže určite príď, ak už nemáš nejaký sprej na medvede, výbavu do lesa, či nejaké turistické topánky. Vidíme sa. Čau. A posledná rada, ktorú by som ti dal, tak si to trénuj na nečisto. Skúsi to so sprejom alebo s prázdnou fľaškou. Predstav si kľudne situáciu, ako ho tasíš, máš ho pripravený, ako rýchlo vieš k nemu siahnuť a v akej chvíli a vzdialenosti by si začal sprejovať. Lebo keď naozaj príde medveď, už nebudeš mať čas rozmýšľať, ale len konať. V tomto momente sú dôležité každé sekundy. Dobre, teraz takáto situácia. Nemáš sprej a medveď sa už tebe rozberie. Vtedy platí len jedno pravidlo, už nie je čas utekať ani improvizovať. Najlepšia šanca, ako prežiť, je lahnúť si na bruch, zakryť si krk a hlavu rukami, nohy dať od seba a nehýbať. Presne tak, hrať mŕtvého. Ono to nie je vymysel z internetu, ale je to overená technika, ktorá je odporúčaná viacerými špecialistami. Je podložená reálnymi štúdiami a skúsenosťami z praxe. Medveď ťa pravdepodobne vníma ako hrozbu. Keď sa prestaneš hýbať, tak si všimne, že si neškodný a často po chvíli odíde. Ale nevstávaj hneď ako sa otočí. Čakaj pokojne pár minút, že či by sa náhodou nevrátil. Niektoré útoky sú len varovania. Ak sa postavíš príliš skoro, tak medveď si to môže rozmyslieť. Takže medveď hnedý nie je zabijak. Je to plaché a silné zviera, ktoré chce mať ale ako prekvapíš alebo má so sebou mladé, tak môže reagovať obranným útokom. Takže daj o sebe vedieť, nechoď potichu, maj pri sebe sprej a používaj. A hlavne nech sa z výletu nestanú nejaké hry o prežitie. Keď vieš, ako sa správať, tak sa nemusíš báť chodiť do lesa. Napíš mi dolu do komentárov tvoju prevenciu proti medveďom a prípadne nejakú skúsenosť, čo si zažil. Ak sa ti video páčilo, určite daj like, daj odber, pomôže to veľmi tomuto kanálu, aby vznikali ďalšie takéto podobné videá. A pamätaj, najväčší predátor v divočine nie je zviera, ale človek.